by som povedala niečo o tom, prečo som vydal túto knihu. Well, being Irish, I could talk for the rest of the evening. Keďže som Ír, mohol by som rozprávať až do konca večera. So I'll try to give you a short version. Takže sa vám budem snažiť vám podať krátku verziu. In my publishing career, I've been really lucky. I've worked with some of the best people in the English language publishing. V svojom vydavateľskom živote som mal veľké šťastie, som bol veľmi šťastný a pracoval som s jednými z najlepších ľudí v anglicky vydávaných knihách, vo svete anglicky vydávaných kníh. And there was a guy in New York and a woman in London, and they were geniuses. Over a period of 30 years, they discovered some of the greatest writers in the English language. A bol istý gentleman v New Yorku a jedna pani v Londýne, ktorí boli naozaj geniálni a počas predchádzajúcich 30 rokov našli jedných z najlepších, najgeniálnejších autorov našej doby. And I had the opportunity to ask them, so what is it you look for when you read a manuscript? What is it you're looking for? How do you pick out these great writers? A mal som možnosť položiť im otázku, čo je to, čo vás zaujme na rukopise, keď ho čítate. Podľa čoho ho vyberáte? And they both, independently of each other, said the same thing. They said, what I'm looking for is a voice, a strong, authorial voice. A obidvaja nezávisle od seba povedali, hľadáme hlas, silný, autoritatívny hlas. And that's what I found when I read Gregoire. A to je to, čo som našiel, keď som čítal Gregoára. You know, I've read tens of thousands of books. I lost count many years ago. Čítal som desiatky tisíc kníh pred rokmi. I've published many. I don't know how many. Mnohé som publikoval, neviem koľko. Probably too many. Možno príliš veľa. And I've never found a writer like Gregoire. A nikdy som sa nestretol s autorom ako je Gregoire. As you heard from the way he speaks, he's completely unique. Keď sa pozriete na spôsob, akým rozpráva, je úplne jedinečný. And he tells a story like I've never heard anybody else tell a story. A príbeh rozpráva takým spôsobom, akým som nikoho nepočul rozprávať. And when I read this book, a number of things happened. First of all, I was completely immersed into this world. A keď som čítal túto knihu, stalo sa niekoľko vecí. Poprvé, bol som úplne ponorený do tohto sveta. And you know when you read a good book, you don't want to go back to your life because you want to stay in the world that the book's describing. A pokiaľ čítate dobrú knihu, nechcete sa vrátiť do skutočného sveta, ale chcete zostať v knihe, v tom svete, ktorý je v knižke. So that's very much how I felt when I read it. And because I read it and edited it, I probably read this book about 10 times. A to je dôvod, pre ktorý som vydal túto knižku a pre ktorý čítam túto knižku. Možno som ju čítal 10 krát. And I learned a lot. A mnoho som sa naučil. And I read about things that are just beyond anything I'd ever read before. A čítal som o veciach, ktoré sú jednoducho nad všetkým, čo som I'll give you an example. Dávam príklad, poviem vám príklad. There's a rock in Delphi, and Gregoire referred to Delphi. And if you visit it, it's an amazing place. But there's a rock that the tour guides never point out. Napríklad je kameň v Delphi, Gregoire o tom rozprával, o ktorom všetci sprievodcovia rozprávajú, ale naproti je skala, o ktorej nikto nehovorí. It looks like an elephant. Vyzerá ako slon. And in this story, our heroes go in through the rock and down into a place called the Bardo. A v knihe prechádzajú hrdinovia cez túto sochu, akoby sochu do sveta, ktorý sa nazýva Bordy. It's a place between living and heaven and hell. Je to miesto medzi životom, medzi peklom a nebom. Like a sort of no man's land in a war zone. Akási krajina nikoho. And in it, there are huge caves underground. A v tejto krajine
Je množstvo jaskýň. The light is dim. A svetlo je veľmi také slabé. And the floors are covered in jewels and gold, diamonds, sapphires. A podlaha je pokrytá klenotmi, diamantami, zafírmi. And slithering amongst all this untold wealth are snake-like creatures. A medzi týmito nesmiernymi bohatstvami sú stvorenia, ktoré vyzerajú ako hady. And they're the souls of greedy people. A to sú duše skúpých, lakomých ľudí. You know the bankers who take all our money? Poznáte bankárov, ktorí nás oberajú všetky The peniaze. fat cats in Wall Street? Takzvaná vlčia That's where they end up ulica. forever. A títo sú tam navždy. I've never forgotten that. Nikdy som na to nezabudol. And it makes me glad I'm not rich. A je šťastný, že nie je bohatý. But you know, this book was first published as a hardcover, and this is now in paperback. And there are 4 pages at the front of reviews from readers, people from all over the world, saying how much this book meant to them. Táto kniha bola prvý raz publikovaná s pevnou väzbou a v tejto paperbackovej väzbe sú 4 strany, ktoré obsahujú poznámky čitateľov, ktorí hovoria, koľko im táto kniha dala. And the editor that I finally worked on is an Indian woman who lives in San Francisco. A poslednú, ktorú zaradil do týchto čitateľských ohlasov, je indická žena žijúca v San Francisku. And she works for Penguin Books, who are the biggest paperback publisher in the world. A ona pracuje pre Penguin Book, ktorí sú najväčšími vydavateľmi paperbackových kníh. I'll finish by asking if you'd be kind enough just to read what she said. It's quite short. And if you read it fast, it's even quicker. A chcel by ukončiť tým, že by prečítal to, čo napísala ona. Ako vydavateľovi legendy o Daga Trikona a mnohých iných titulov fantasy, toto je fascinujúci román, jedinečný pre svoju nesmiernu hĺbku a záber a miesto, na ktorom sa odohráva. Dých vyrážajúce autorové poznanie svetových kultúr je zrejmé z každej strany. Keď sa čitateľ presúva z Delphi do Delphi, z Delhi do Delphi, z Kairo do Osla, z Moskvy do Washingtonu DC. A celé toto cestovanie je len preto, aby objavil tajomstvo, že má potenciál zmeniť smerovanie alebo zmeniť ľudskú históriu. Čo je ešte dôležitejšie, je možnosť, že skutočné ľudské šťastie je zobrazované a že zobrazuje táto kniha skutočné ľudské šťastie a že skutočné ľudské šťastie je osudom našej planéty. Keď človek číta, zistí, že sa veľmi hlboko zaujíma o charaktery v knihe
Čítanie tejto knihy je ako vybrať sa na cestu, dať sa na dobrodružstvo. Je to činnosť, ktorá je veľmi bohato odmenená, takisto ako je odmenené aj hľadanie tajomstva Tagatrikonu samotné. Thank you. Thank you very much. I hope you enjoy reading the book as much as I did. Ďakujem vám veľmi pekne, že sa vám It's very embarrassing because he said he read the book 10 times and I did not read it once. Je to veľmi zarážajúce pre mňa, pretože povedal, že čítal knihu 10 raz a ja som ju nečítal ani raz. So I cannot speak about the book, but I think Martin Lova made a translation in Czech language, and I just wanted to add one thing. Ale myslím, že Marta preložila túto knihu do češtiny a chcem dodať len jednu vec. For me, this is not a business because the inspiration I get is from above and I don't feel I can make money with it. Pre mňa toto nie je biznis, pretože viem, že inšpiráciu som mal zhora a nejde mi o to, aby som na tom zarobil peniaze. So the royalties of the book, which are supposed to go to the author, goes to a school of children in the Czech Republic. A copyright z tejto knihy ide na školu pre deti v Českej republike. Because if there is anything which is worth in this book, it's not from me, so it's not fair to make you pay for it, that is not me. Of course, the publisher needs to be paid, that's obvious. Nebolo by to férové, keďže poznanie, ktoré je v tejto knihe, nepochádza odo mňa, preto by som nemal ja zarábať na tom peniaze, ale samozrejme vydavateľ musí dostať svoje peniaze naspäť. And finally, I apologize because my son taught me not to eat chewing gum in public. A musí sa ospravedlniť, pretože toto nemá inú možnosť, ako sa dostať na verejnosť. Dobrý večer, moje jméno je Luděk Smolka a s Martou Heimlovou jsme pro vás vybrali z českého překladu této knihy několik ukázek v češtině nebo v českém vydání. Vypadá ta kniha takto, má trošku jiné zbarvení než v originále. A teď prosíme o vaši pozornost. Takže ještě jeden dobrý večer, já se omlouvám, že zůstanu sedět, protože budu kromě toho taky trošku mezi tím svídlet. Ale už toho hodně řekl, takže o knize bych řekla jenom jedno. Vyšla před Vánocema a od té doby už obletěla řadu čtenářů z Čech, Moravy i Slovenska. A máme takovou zpětnou vazbu, že ti lidé nám volají a píšou, že z ní opravdu cítí tu energii a vlastně to, o čem jsme mluvili. A mají pocit, že jsou součástí toho příběhu, že žili v té době, která se teď zase začíná vracet. Vlastně autor popisuje osvícenou civilizaci Avastů, která vlastně věk zvaný dávnými kulturami jako zlatý věk, který se v nadcházejícím věku vodnáře zase má začít vracet na tuto zem a přinést nový stav vědomí. Takže naše ukázky se budou týkat tohoto nového stavu vědomí, který je tak pěkně poeticky popsán, že to můžeme prožít možná už i jen při pouhé četbě. V onom pradávném věku pod vládou Avastů mnoho bytostí objevilo svou pravdu uvnitř sebe samých. Říká se, že celý vnější svět explodoval do nové dimenze dokonalosti. Příroda se radovala v extázi. Voda byla živá, takže
Koupání v řekách přinášelo intenzivní pocit svěžesti, vitality a blaha. Sluneční svit to bylo konejšivé laskání plné energie. Nikdy nikoho nespálil, naopak probouzel tvořivost a dával sílu. Každý západ slunce byl velkolepou rapsodií odstínu a barev. Slunce a voda obsahovaly duchovní síly a náš vesmír byl probuzený. Zvířata komunikovala, stromy rozuměly, vánek voněl a obrozoval. Všechna potrava, která sešla z matky země, chutnala skvěle. Lidské společnosti si sami vládly, spravované radami moudrých a osvícenými laskavými mudrci. Zemi osídlovaly poměrně malé komunity a existovalo jen 16 překrásných metropolí. Technologie byla vyspělá a neznečišťující. A to byl tedy zlatý věk, zeptal se Jonatan. Ale co jsme udělali špatně? Jak jsme se z něj dostali do tohoto dnešního zmatku? Základní podmínkou hry je, že musíme mít svobodu rozhodování. V této svobodě pak provádíme své volby. Když lidé činí volby v nevědomosti, dělají chyby. K chybám dochází spojením svobody s nevědomostí. Účelem naší pouti na této zemi je hledat poznání, které nám umožní provádět ve své svobodě správné volby. Největším nepřítelem lidské rasy je 6 černých jezdců. Jezdci se jim říká proto, že jsou neustále v pohybu. Výjíždějí do našich myšlenek a pocitů. Nepodléhají času, protože dosud nebyli skutečně poraženi. V období známé v historii lidstva jako středověk je pojmenovali podle neřestí, které šířili, a od té doby jim nikdo nedal přesnější jména. Chtíč, hněv, hrabivost, připoutanost, žárlivost a ješitnost. Plodí spoustu dalších odnoží zla a působí nenápadně v různých rafinovaných niancích, kombinacích a odměnách. Na obranu proti nim se Avastové zorganizovali do 6 klanů, které měly za úkol černé jezdce blokovat.